Čus, moje jméno Braňo. Moje jméno je David. A já se vítám v ďalšieho unboxingu. Takže ten prvý už je na YouTube, volá sa Yes, nová HRAA. Máte rád link v popise. A toto je druhé. Objavil som si snajpera. Snajper, vidíte, je zabalený. No, pozrite, vidíte to. Je celý zabalený. A ideme si ho odbaliť. Vidíte, tak to je. A takto. Ok. A ideme ho pichnúť do záberu trošku. Teba nikdy nevidno vo videu. Nerob kraviny. Rozružíme ho takto. To prvé. Nemaj tak hlavu, no sa postav, David. Takže prvé video sa mi dosť podarilo. Malo to až 485 čok. To je dobrá kvalita na mobil, pretože natáčam mobilom. A presne to, kým to bude odbalené. Okno, už som to odbalil a ideme si to odvožiť. Lala. Pozrieme si toto najprv. Snajperka. A vidíte. No proste. Ok. Taký bielý lístok asi. Čo to je? Ok, tak tu je CDčko. Trošku je špinavé, ale takto. Sniper. Ok. Sniper. Takže druhý unboxing. Ak bude viac než 5 lajkov, tak natočíme nový unboxing. Ak sa tento unboxing páčil, tak dajte like. Lúči sa vami David, lúčim sa s vami ja. A ak sa tento unboxing nepáčil, dajte dislike. Späť na posledný si ju zahrať. Majte sa fajn, snajperovský. Čus.